Peknú nedeľu, príjemný podvečer, vážení a milí diváci. Hosťom dnešnej simultánky je predseda strany Sloboda a Solidarita a takmer premiér Slovenskej republiky, pán Richard Sulík. Pekný deň prajem. Dobrý deň prajem, ďakujem za pozvanie. Tak začneme hneď tým, čo som ako naznačil už v tom svojom úvodnom vstupe. Chvíľu to vyzeralo, že vás tu privítam ako predsedu vlády. A napokon to nevyšlo. Poďme to ešte raz zrekriminovať, že prečo to nevyšlo a či ste sa naozaj cítili už ako predseda vlády, lebo ste vyzerali tak, že už ako ste takmer premiér. No, v každom prípade, aj keby to bolo klaplo, bol by som sem došiel. Pán Šuš, to si myslím veľmi dôležité. No, však to je moja obľúbená relácia medzičasom. Hovoríte všade. A to nie je pravda. Opäť raz vám ďakujem za pozvanie, však tu som pomerne často. No, ale teraz k vašej otázke. Viete, ešte 3 týždne pred voľbami písali komentátori, renomovaní politológovia, že teda SAS sa vôbec nemusí dostať do parlamentu a 5% strana a tak ďalej. Potom 2 týždne nebolo dovolené nič zverejňovať, žiadne prieskumy a potom zrazu bum. Myslím si, že najviac som bol prekvapený ja osobne. Nielen 12%, nielen najsilnejšia opozičná strana, ale ako sa medzičasom ukázalo, v podstate aj jediná. A toto nás posunulo do úplne inej roviny. A do roviny strany, ktorá, ak má vzniknúť pravicová vláda, tak to my musíme celé zabezpečiť a riešiť. No a teda k tomu premiérovi, tak bol som to pripravený robiť, ale nebolo to tak, že ja som po ničom inom v živote netúžil. A preto aj nejaké moje sklamanie, na ktoré sa pýtate, nejaké veľké nebolo. Ale áno, bol som pripravený to robiť bez zaváhania ísť do toho. No, mnohí sa shodujú na tom, že tá vláda, ktorú ste asi 4 dni zostavovali, kým do toho nevstúpil pán Danko, hej, svojim vyhlásením, teda, že on nebude v žiadnej pravicovej vláde, tak mnohí sa zhodujú v tom, že tá vláda aj tak by nemala žiadnu perspektívu, že to, čo ste pripravovali, by vlastne vybuchlo veľmi, veľmi rýchlo, keďže tam bolo veľa nevypočítateľných prvkov. Áno, môže to tak byť, máte pravdu. No a na tom ste nerozmýšľali, alebo ste išli do toho, akože tak je tu príležitosť. Tak... Išiel som do toho, že je lepšie odstaviť Roberta Fica na 2 roky, alebo na rok, ako ho nechať kontinuálne vládnuť. No a čomu pripisujete to, že sa to teda nevydarilo? Aké síly a motívy, pohnutky tam podľa vás zohrali rolu, že to nevyšlo? To chcete takto, že na kameru vám to poviem, hej? Čomu to pripisujem? No určite však, preto sa, keď to nepoviete, tak nemáme zmysel tu sedieť. Preto vás očakujem. No máte pravdu, ale nie všetko na kameru poviem. Jednoducho, takto sa dohodli. Pričom tie dohody nemusia byť len korektné a len čisté, ale jednoducho takto sa dohodli. Robert Fico dal evidentne lepšiu ponuku, ako som ju dal ja. Dobre, nerozvediete to proste, tak samozrejme, však je premiér, tak... Tak vedel si dovoliť dať lepšiu ponuku. Dobre, a v čom to spočívalo teda proste, že takto Bela Bugár a Radoslav Procházka vyskočili? To je v prvom rade otázka na nich dvoch a nechcem o nich moc hovoriť, preto lebo nech si oni odpovedajú na tieto otázky a hlavne svojim voličom nech zodpovedajú na tieto otázky. Ako vyšlo z nejakého prednedávno robeného prieskumu už po voľbách, tak vyše 80% voličov je spokojných s tým, ako postupovala SAS. To je to, čo mňa teší a za nás môžem povedať, my teraz ďalej budeme pracovať na tom, že sme lídri opozície. No dobre, ale tak mnohí iní z opozície, napríklad pán Matovič alebo pán Lipšic, veľmi otvorene hovoria o istých pozadiach, ktoré rozhodli o tom, že takú vládu máme dnes, akú máme. Áno. Vy ako odmietate? Vidím to podobne. Myslím si, že na pozadí sa zohralo veľmi veľa. Áno. Áno. Nechcete k tomu nejak bližšie komentovať. Preto je to na pozadí. No však dobre, ale tak bolo by to, aby diváci, predsa len diváci, tak, ktorí boli mnohí voliči aj SAS, ale napríklad aj Most a HIT, tak zostali zírať na tú novú vládu a čakajú od kompetentných, ako ste aj vy, hej, tak určité bližšie popísanie situácie. Ale tak, pozrite, už som čosi popísal, aj som teda rovno priznal, že áno, aj ja sa stotožňujem s názorom Dana Lipšica alebo Igora Matoviča, ale tak všetko má svoje medze. A viete,
jedna vec je, čo si myslím, druhá vec je teda, aké mám domnenie a tretia vec je, že čo viem dokázať. Takéto veci nie, sú nedokázateľné, tam však existujú, to veľmi dobre viete. Nie, nie, to sú politické tvrdenia, ktoré sa nedajú nejak vymáhať. Ak napríklad poviem, že v pozadí bola nečistá dohoda, ktorá ale ja to netvrdím ja, to len ako príklad, hej, príklad, áno, hej, áno, že bola nejaká dohoda, ktorá obsahovala aj mimo politické prvky, tak tým neprekúšam. Ja teda tvrdím, že som presvedčený o tom a mám aj určité informácie, že v pozadí bola dohoda, ktorá má aj nepolitické prvky. Dobre, tak a ako vnímate teraz tú vládu, ktorá teda vznikla, hej, už je známa? No nejak chorlavie, takže musíme počkať. Lebo vláda vznikla teda, stala sa to, že prezident menoval členov vlády, ale vláda ešte nedostala dôveru parlamentu. Čiže vláda de facto ešte v plnom rozsahu nevznikla, to je to poprvé. A po druhé, Ako by fungovala, však, funguje. No práve, že ešte nie, tak nech začne poriadne fungovať. Ono tých 100 dní to nie je úplne nadarmo, keď sa dá. A my sme sa aj viackrát vyjadrili, že čo sa týka programových vecí, tak tých 100 dní počkáme. Čo sa týka korupčných vecí, nevidíme dôvod čakať ani deň. K tomu sa budeme vyjadrovať. Teraz napríklad prednedávnom pozemky pod Jaguár boli od cirkvi vykúpené za takmer 3-krát drahšie ako od ľudí. No toto považujem za... To je veľmi nekorektnú vec. No aj, ale napríklad. A k tomu teda sa vyjadrovať teraz budeme. Teraz som sa pýtal hlavne na tú personálnu štruktúru vlády, ako vnímate, povedzme, v takých kľúčových rezortoch, ako je treba zdravotníctvo, alebo školstvo, financie. Hej, financie pokračujú, no ale tak ako... Ale tak tam teda vieme, že deficit dodržaný nie len, že nebude. Nebol, hej. Navyše teda vyletel teraz, nečakanie. Teraz vyšla správa, že prekročili. 3% sme okrem Grécka jediná krajina, kde deficit stúpa. Tak. To sú všetko otázky na ministra Kažimíra, že ako a prečo. A čo sa týka toho zdravotníctva, no tak pozrite, bol tam dosadený manažer bez priamých politických väzieb, už len s nejakými áno, lebo nebol by šéf pošty, býval doteraz. Uvidíme. Ja osobne pána Druckera nepoznám, ale sa s ním v krátkej dobe spoznám, lebo je pripravované nejaké stretnutie s ním. A potom si budem vedieť spraviť nejaký názor. Každopádne, čo som tak zachytil, že ľudí, ktorých okolo seba nejak sa snaží k sebe teda pritiahnuť a snaží okolo seba mať, tak z toho mne vychádza, ako keby si Smer povedal, dobre, tak krádnuť budeme niekde inde, ale tu teda nie, možno, že to súvisí aj s odstaveným Pavlom Paškom, ale súvisí to aj s tým, že ten zdravotníctvo je skutočný problém a zrejme aj Smer pochopil, že už teraz naozaj tam sa niečo musí ísť urobiť a nie v prvom rade sa nabalovať. No ja len verím, že s tým nekradnutím to nepredbiehate udalosti, viete, lebo tu, že dvaja ľudia teraz odstúpia a dvoch odvolá, aj tak to ešte zase no, tak veľa neznamená. Mačka neprestane. Najmä symbolických tých, ktorí teraz padol ten Senčák, hej, a tak také symbolické. To je dosť silná symbolika, že padol Senčák, lebo však to bol... Inak ja ho poznám osobne, ja ho poznám, že dlhé roky, lebo by sme sa občas niekde na dovolenke stretli a s ním tak akože súkromne celkom príjemne. O to viac vám mrzí, že musím povedať, že to bol prvotriedny kšeftár, ktorý tam už dávno, už roky tam nemal čo hľadať. Len aby zase nevyťahli niekde na vás nejakú nahrávku so Senčákom. Že? Áno. Ako si štrngáme, no vidíte. Lebo myslím, že jeden Kočner vám stačil, ne? Alebo tak ako... Na moju obhajobu slúži to, že na tých nahrávkach nebolo nič nekalé. A nielen Kočner, teraz pribudol Kotleva. No. Nebola tam nie ozaj, nahrávka, ozaj tam ešte nie je nahrávka. Ale už ste priznali. No, áno, stretol som sa s Kotlevom pred 6 rokmi, no a čo? Tak, no a čo? No tak niektorí ho vnímajú ako krajného extrémistu a počúvajte, fašistu. Ale a je to, ja som sa, no, minule som sa stretol s Ficom. Predstavte, 150 korupčných kauz, rozkradania, aké nikdy nebolo. Nie, práve tu, toto, práve tu vzniká problém, že vy aj Matovič, aj vy porovnávate neporovnateľné veci. To máte, hej, pravdu, neporovnateľné. Ale nie tak, ako to vymyslíte. Jednoducho to, že si banalizujete, povedzme, problém toho, že niekto fašista a že niekto napríklad organizuje hliadky vo vlakoch, čo síce je marketingová stratégia a marketingová komunikácia tzv. Ľudovej strany naše Slovensko, ale mnohým, ktorí napríklad prežili holokaust, keď ešte sú medzi nami, hej, a takým, ktorí boli antifašisti, to je, proti ním je to brutálna provokácia. A vy napríklad tým, že sa k tomu Kotlebovi správate ako že no však, tak čo, tak aký Kotleba, hej. Ja sa k nemu takto vôbec nesprávam. Nie, to nie je pravda.
keď došli tie hliadky vo vlakoch, to som teda jasne označil nielen za hlúpy marketingový ťah, ale aj za nebezpečný, lebo nabúráva monopol štátnej moci. A to, tomu som sa úplne jasne vyjadril, takže tu by som poprosil nehádzať všetky moje vyjadrenia do jedného vreca, ale ja si myslím, že táto obsesia, ktorá tu kvôli Marianovi Kotlebovi je, a teda dúfam, že som napríklad vo vašich očiach mimo akéhokoľvek podozrenia, že ja by som bol fašistom. Nie, to, ale nie, tá, to netvrdím, no, len banalizujete, tak, nechaj, banalizujete počkajte, problém. Počkajte, nie, to tvrdíte vy, že banalizujem. A ja hovorím opak, ja hovorím, že táto obsesia, ktorá tu kvôli nemu je, tá mu priniesie len ďalšie percenta. A preto a vidím, že naša spoločnosť alebo naše spoločenské elity nemajú v tom jasno, ako k nemu pristupovať, ale každopádne treba to dobre zvážiť a ja si myslím, takáto obsesia, ktorá sa teraz vedie, vylučovať ho, aj keď ešte nestihol nič pomaly spraviť a povedať, ale vedie, on už spravil, vedie ako, k tomu, no. Že bude mať ešte viac, no dobre, spravil a má percenta. Spravil a teraz je v Národnej rade a keď budeme ďalej pokračovať tou metodou ako doteraz, tak bude mať ešte viac tých percent. To chcete? To chceme? To je domnienka, viete. No, ale, ale na základe veľmi silnej indície a síce, že už je tam nejaký doterajší vývoj. No tak existujú z rôznych parlamentov príklady, kde boli tieto sily postavené ako do karantény, mimo všetky komunikačné kontakty. Áno, to bolo už doteraz, ako Banskobystrický župan bol postavený do karantény, médiá o ňom ak písali takhle negatívne, výsledok je, že má 8% v Národnej rade. Ako my sa netvárme, že všetko v poriadku, len musíme ďalej pokračovať, lebo tento spôsob evidentne k cieľu nevedie. Nikto sa netvári, ale keď napríklad uverejnite na tú tému celý článok, kde proste ako prídete na to, že to vlastne není až tak fašistická strana, len majú hlúpy program. Prekrúcate. Ja som uverejnil článok na tému, že s Kotlebovým ekonomickým programom sa dostaneme rovno do Bieloruska. O tomto som písal, že jeho program je strašidelný bez ohľadu na to, či je alebo nie je fašistický. Kebyže sa tento ekonomická časť jeho programu, kebyže sa zrealizuje, rovno do Bieloruska. A za týmto si stojím. No v poriadku, ale... Ale na druhej strane, aby štát odobral zbrojný pás a 6 buchačiek, ktorý má ten mladý muž, ktorý teda evidentne nič neporušil, to je hysterická reakcia štátu. Aj tak mu to museli vrátiť, je to len hanba a to im prinieslo ďalšie sympatie. Toto si tiež treba zas uvedomiť. Ja netvrdím, že to nie je v tom aj kus posadnutosti, ako naznačujete z niektorých. Ale to je jedna extrémna stránka reakcie na extrémistu a druhá extrémna stránka reakcie na extrémistu je banalizovať hrozbu ako takú. Ja nebanalizujem, nie. Ja upozorňujem plnou vážnosťou a úplne seriózne ľudí, že pozor, ekonomický program Mariana Kotlebu nás dovedie do Bieloruska. To nie je banalizovanie. To je úplne plnou vážnosťou hovorím. A plnou vážnosťou hovorím, že aj voči ním musí byť dodržaný zákon. To je to s tými pištolami. No a čo banalizujem, prosím vás? Podstata zla, ktorú predstavuje pre spoločnosť Kotleba, nie je jeho ekonomický program, ale niečo iné. No, podstata zla, ktorú predstavujú pre spoločnosť komunisti, je čo? O tom sa tiež nepíše dennodenne. A koľko máme komunistov v parlamente a vo vláde? Komunisti boli lepší ako fašisti? Majú menej mŕtvych na svedomí? Majú asi rovnako. Teraz ideme robiť výlety do Osviečimu. Fajn, robme. Je to dobre. Deti majú vidieť, ako to tu bolo strašné. A poďme robiť ale aj výlety do Jachymovských baní, lebo to, čo tu stvarili komunisti, boli rovnaké zverstva. Ja s vami súhlasím. A prečo ideme robiť výlety do Jachymovských baní? Tak lebo momentálne v parlamente nie sú komunisti, ale Kotleba. No, tak v parlamente nie sú komunisti. No tak dobre, tá komunistická strana. Dobre. No tak teraz sa budeme baviť. Keď už teda idete na úroveň strany, tak ani už v parlamente nie je Slovenská pospolitosť. V parlamente je strana, ktorá sa volá LSNS, ktorá prešla všetkými demokratickými previerkami, však inak by bola zakázaná. No, to je veľmi silná paralela, mi nepoveste, že nie je. A čo máme? Máme tam skrytých komunistov, dnes sa volajú Smer, sú to ľudia, ktorí majú desiatky miliónov, komunisti majú desiatky miliónov mŕtvych na svedomí. A vy ste mali v strane komunistu, keď si pamätám, tak tam ste mali, jak sa volal, maďarské meno mal a potom odišiel a...
No, asi pred 4 rokmi ste mali... Ale čo to pre Boha vyťahujete za nejakú úplne nepodstatnú hlúposť? No a potom hlasal, že treba znárodňovať. Počúvajte, ako sa volal ten človek? Volal sa Szilárd Csomagyi. Szilárd Csomagyi. Ale on nebol členom komunistickej strany, on jednoducho, jeho zmýšľanie bolo také, jeho zmýšľanie bolo komunistické. No. Ale nie je komunistické, že ideme zatvárať ľudí do gulagu. Ale prosím vás, aký to má súvis s tým, čo sa tu bavíme o Kotlebovi? Tak dobre, tak ty, že vy ste vyťahli komunistov, vy ste vyťahli ja komunistov. Ja sa vás pýtam, či komunisti sú lepší ako fašisti. To je moja otázka, ja hovorím, lebo ja si myslím, že jedni sú zlí ako druhí. Ja s vami... Považujem za veľmi správne. Ja s vami úplne súhlasím, ale ako sa mohlo stať v strane, ktorá má 250 členov, a ja je na to hrdá, že má 250 členov a že prísne lustruje, hej, kto do nej vstúpi a kto nie vstúpi, že tam máte čistého komunistu. Čo hej. To splietate pre Boha? No tak čo splietam? Ježiš, pán Šúd, ale no tak. Poďme k ďalšej otázke radšej. No tak nie, no tak sa bránte. Tak čo splietam? Tam mali ste tam komunistu? Toto sa mám bráni. Bol členom vašej strany Szilárd Csomagyi, alebo nebol členom strany bol vašej? Bol členom vašej strany. Áno, a čo? A no. Bol členom komunistické strany? Nebol. Ale však má absolútne komunistické názory. Ale tak zistil, po nejakej dobe zmenil názor a zistil, že jeho názor je iný. Dobre, zachoval dobre. Sa, nie, počkajte, veď, ale tak už chceli ste, aby som sa bránil a teraz tu idete rozrastať. Takže, ježiš, toto je úplne grotesné, čo tu vyťahujete. Čo tak grotesné? Ešte raz. Szilárd Csomagyi nebol členom komunistickej strany. Po nejakej dobe zmenil názor a zistil, že je iný, ako je hodnotový názor SAS. A veľmi korektne došiel za mnou a povedal, že ja už nezdielam hodnoty SAS, lebo si myslím, že sú iné moje. Dobre. Sú iné. Nie, počkajte, a vystúpil zo strany a došiel mi to povedať pred voľbami. A nie až po voľbách, že najprv sa nechá zvoliť za poslanca. Zachoval sa veľmi korektne. A potom, ako zmenil názor, odišiel. Prosím vás pekne, čo to tu vyťahujete mi Szilárda Csomagyiho? Lebo ste začali s komunistami. Či sú komunisti extrémisti, alebo nie sú extrémisti. Ja sa vás pýtam, či komunisti sú lepšie ako fašisti. A mali ste v strane človeka, ktorý vyzýval na znárodnenie. Hej, proste, ktorý, no, tak to je všetko. Ktorý zmenil názor a potom, ako zmenil názor, dobre. Odišiel zo strany. Čo ja mám s tým viac? Ale bol čo? Dobre, no. Nie, ďalšia, taká. Dobre, ešte k tomu Kotlebovi, teda aká je jeho stratégia teraz? Vy síce nie ste členom ako Národnej rady, zostávate v Európskom parlamente, to je vaša voľba. Aká bude teda stratégia SAS vo vzťahu ku ľudovej strane naše Slovensko? Zelená karta. Máme poslancov, ktorí majú v tomto úplne jasno v tom zmysle, že vymedziť, nebaviť sa, vylúčiť zo všetkého. Martin Poliaček napríklad, ktorý to vníma veľmi citlivo. Ja to plne rešpektujem, hovorím, Martin, ako bude, ako konaj, ako uzná za vhodné. A naopak sú tam ľudia, ktorí v našom klube, ktorí vnímajú to, že 200 000 voličov Mariana Kotlebu nie je 200 000 fašistov, že boli aj iné dôvody, ako ho voliť. A úplné vymedzenie Mariana Kotlebu by vlastne znamenalo aj veľkú mieru ignorácie voči tým 200 000 voličom. No a niekde medzi týmito dvomi pólmi sa hýbe názor jednotlivých poslancov SAS a vzniká niečo ako spoločný názor. A preto sme sa dohodli zelená karta. To znamená, že každý hlasuje ako chce. Každý hlasuje v týchto podpredsedovia výborov, alebo keď dojde nejaký od nich návrh, tak každý ako uzná za vhodné. Ja vôbec nevidím problém v tomto. Vôbec si nemyslím, že v politickej strane musia mať všetci na chlop rovnaký názor vo všetkom. A tu evidentne áno, priznávam, líšia sa názory, ale keďže by sme tolerantná strana voči názorom našich členov a poslancov, tak pre mňa je to v poriadku. Pán Sulík, vy ste známy aj tým, že proste máte veľmi kritický názor na politiku pani Merkelovej v utečeneckej politike. Mám primerane kritický názor. Tak to, čo sme to zažili, môj názor je skôr ešte slabo kritický. To vnímate vy ako primerane kritický. Ale fakt je ten, že turecký pakt, hej, ktorý uzavrela pani Merkelová s prezidentom Erdoganom, tak funguje. Nefunguje. Funguje. Nie. Tak prichádza rádovo menej utečencov. Nie kvôli tureckému paktu. Ale kvôli tomu. Nie. Kvôli tomu, že sa uzavrela hranica medzi Macedónskom a Gréckom. Kvôli tomu, že sa uzavrela hranica medzi Macedónskom a Gréckom, prichádza menej z Turecka. Hej, sa nalodí v Turecku menej utečencov. Áno, lebo vedia, že v Idomeni končia. Idomeni to je to posledné mestečko grécke a tam končia, tam nie, žiješ. Oni vedia, že budú... Tam ešte nejakých, ja neviem, asi 20 000 ľudí tam. To je niečo veľmi podobné ako v Calais, vo Francúzsku. Máme nejaký kemp tam vznikol. Oni vedia, že sa ďalej nedostanú.
oni už prestali prichádzať z Turecka už 2 alebo 3 týždne pred uzavretím tej dohody s Tureckom. Nie, to je preukazateľné, ale jasné. Ale vo februári ešte 2000 denne bolo. Ešte vo februári bolo 2000 utečencov denne prechádzalo. Ešte vo februári. A hranica, reálne uzavretá hranica bola kedy? Vtedy niekedy, vo februári. Prestali skladka prichádzať kvôli uzavretiu hranici. Nie, prestali prichádzať. Tá dohoda hovorí o tom, že budú vrátení. Že budú vrátení z Grécka. Ale veď už 3 týždne pred podpísaním dohody to výrazne kleslo. Nie, kleslo to. Čo podľa štatistiky nevieme čítať, alebo... Ale nie, štatistiky nevieme čítať. Fakt je ten, že to bolo zastavené. Keby... No veď počkajte, ale takto. Aby náhodou sa nedostal som sa do pozície, že všetko zle. Ja neviem, že dohoda s Tureckom bola zlá, ja len hovorím, že mali rovno uzavreté hranice a dosiahli by to isté. Ale áno, tá dohoda s Tureckom tiež má ten účinok toho, že odstrašuje tých utečencov a migrantov prichádzať do Grécka. Áno, to máte úplnú pravdu. No tam hlavne je problém ten, že keby prichádzali ďalej, tak sa to Grécko, keby tá macedónska hranica zostala ako teraz je, tak Grécko sa zrúti. Hej, čo vyvolá obrovské. Grécko má veľkú armádu, správe si poriadok. Grécko má veľkú armádu. Chcieť. No áno, Grécko má veľkú armádu. Chcel by som vidieť Slovensko, keby sa muselo postarať o tých 50 tisíc utečencov. Čo by sa dialo na Slovensku? Ja neviem, aký má toto súvis. Grécko má veľkú armádu na to, aby si chránilo hranice a dodržiavalo povinnosti, ktoré mu vyplývajú zo Schengenskej zmluvy. A navyše Grécko vôbec Schengen nemá čo hľadať, lebo nesúsedí so žiadnym schengenským štátom. Aký to má zmysel mať Grécko v Schengene? No, pán Sulík... Môžete mi na to odpovedať, aký má zmysel držať Grécko v Schengene, keď nesúsedí so žiadnym schengenským štátom? No, taký zmysel má, že niekto ho tam prijal a existuje nejaký projekt európskej integrácie, ktorého jednou... To nie je zmysel. Pozrite sa. To je jednou súčasťou Schengen. Ale podstata Schengenu spočíva v tom, že budeme si veľmi dobre chrániť vonkajšie hranice, ano. A potom si vôbec nemusíme chrániť vnútorné hranice. A u Grécka to ako funguje? Ja chápem to, že keď je Slovensko k tomu, tak netreba chrániť celú hranicu okolo Slovenska, stačí chrániť len tých 100 km k Ukrajine. To dáva logiku. Ale v prípade Grécka čo? S akými krajinami susedí Grécko? Susedí s Bulharskom, s Macedónskom a ešte nejaká krajina medzi tým, že ani jedna nie je v Schengene. Aký zmysel má Grécko držať v Schengene? Nula. Žiaden. Malo by byť vylúčené, lebo aj tak sa nedržia na povinnosti, na podmienky. Vy si to predstavujete trochu, viete, ako nechcem povedať. Ja si to predstavujem v zmysle pravidel Európskej únie, že Grécko bude vylúčené zo Schengenu a z eurozóny. Počujete, Grécko to je, že čistá katastrofa. Ale to by znamenalo rozpad únie. Rozumiete? Ale prosím vás pekne. Ale proti to s tým živote nebude súhlasiť Taliansko, čo proste... Ozaj, čo chcete urobiť s Talianskom? Vylúčiť zo Schengenu. Taliansko. Vylúčiť zo Schengenu, jasné, lebo nestrážia si hranicu. Rozumiete, ako to je vtip, hej? Pretože keď vylúčite ešte Grécko, čo viete, je na tom vtip, prosím vás pekne? Keď si nedržia... No, že sa rozpadne celý projekt Európskej únie. Že sa rozpadne celá Európska únia. Nie, takto ale určite. Nie. To, ale však Taliansko je člen G7. Taliansko to je člen G7. A čo? To je nejaký štát. A Rusko je členom G8 a čo Rusko, sa deje? No, G8 už neexistuje, ale dobre. Je v Schengene a vidíte, zo dňa na deň bolo G8 zrušené a ani pes potom neštekol. Keby sa G7 zrušilo, čo sa stane? Čiže Taliansko nejaké G7, kam aj tak nepatrí, však to je krajina zadržená po uši. Prosím vás pekne, čo tu rozprávate? A takisto ešte raz, Taliansko je v Schengene, kam nepatrí, lebo nestrieže svoju južnú hranicu, nechcú alebo nevedia, to je teraz jedno. Každopádne vylúči zo Schengenu, keď si neplnia svoje povinnosti. A nakoniec Rakúšaci sa k tomu Pán už Sulik, takto... Počkajte chvíľku, no. Rakúšaci sa k tomuto už postavili. Veď, no však budujú múr. Idú chrániť, budujú múr. A kde? Na Brennery. Na Brennery, no. No vidíte, Rakúšaci už berú de facto, že Taliansko opustilo Schengen. To ešte lebo neberú, život tak, ich donútil. A to rozpadnutie Európskej únie. Viete, kedy sa únia rozpadne? Tam. Veľká Británia a budete vidieť, do roka, do dvoch bude nasledovať Holandsko. Lebo vidia, ako Únia nedokáže riešiť problémy. Ako Brusel nemá tú silu, aby vylúčil. Ale to nie je Brusel, to je 28 predsedov vlád. Aký Brusel? Komisia. Komisia je čo? Ale komisia, čo je komisia? Je predkladateľ návrhov. Čo je komisia? Je predkladateľ a prečo návrhov? Nepredložia návrh na vylúčenie Grécka? Lebo je to politicky nepriechodné. Však viete, v poriadku, politicky nepriechodné, výsledok bude, že Briti vystúpia. A po nich vystúpia Holandiania. A potom bude politicky nepriechodné. Existuje jeden dôvod, pre ktorý sa mnohí obávali toho, že budete vy premiérom. Hej? No, povedzte. A tá obava je tá, že ste geopoliticky negramotní. Jasne, počúvam od Mikloša ako... v kuse. To hovoria, ale to nie len Mikloš. Dve miliardy eur išli do Grécka. 2 miliardy za nejaké úbehé rozprávky o geopolitike. Prosím vás pekne, pán Šulc. No, nemyslíte
myslíte vážne? 3 miliardy eur, viete čo to je? To sme mohli mať 2 roky 15% DPH-čku. Ale nechápete, že keď vy poviete, že by sa nič nestalo, keby Taliansko vyhodili zo Schengenu? Vôbec nič by sa nestalo. Vôbec nič. Tak nakoniec, to vám povie každý, že ste geopoliticky negramotní, ale... lebo to je jednoducho absurdné. No a Rakúšasi sú čo? Oni stávajú múr. Dobre. De facto vychádzajú zo skutkovej podstaty, že Taliansko opustilo Schengen. Veď stávajú múr medzi Rakúskom a Talianskom na Brennery. Tak ako najvyšší čas, aby ste išli školiť Rakúšakov z geopolitiky aj spolu s Miklošom. Nie, oni ostávajú preto, aby mali pod kontrolou ten tok, hej, ktorý bude prechádzať. Lebo presne vedia, že Taliani sa nedržia na podmienky a de facto nie sú členom Schengenu. Taliani sa, ale kto by sa držal na podmienky, keď vám príde 100 tisíc mesačne? To kto to dokáže držať? Čo by urobilo Slovensko? Veď by ho to zadlavilo. Rakúšaci si povedali, že postavia plod a de facto pre nich Taliansko nie je v Schengene. Hotovo. Vybavená vec. Dobre, a ešte raz vám vrajím, jediné, keď sa teda pýtate na tých 100 tisíc mesačne, na pobreží Severnej Afriky treba postaviť veľký utečenecký tábor. A všetci, ktorí prídu, aj keď ich je 100 tisíc mesačne, obratom do toho táboru do 2-3 týždňov ich nebude chodiť 100 tisíc mesačne, ale 1000 mesačne, ktorí sa to ešte nedozvedeli. To chcete ako urobiť vojnu s Egyptom alebo s Libiou? Prečo vojnu? Prečo no však vojnu? Nemôžete tam prísť a postaviť tábor. Môžem sa s nimi dohodnúť. S Tuniskom sa môžem dohodnúť. Tunisko má veľké výpadky s príjmov v cestovnom ruchu, lebo tam mali teroristické útoky minulý rok. Ale čo máte rok? Z Tuniska, keď všetci idú cez Libiu? Ale veď Tunisko, Libia je najbližšie ku Taliansku. Skúste si mapu pozrieť. Veď no k Taliansku je najbližšie. No však Taliansku je najbližšie Libia. Je susedná krajina, tak postavím tábor tam a budem ich tam všetkých prevážať. A tá pôda na ten tábor, to sa dá normálne mierovou obchodnou dohodou od Tuniska prenajať. Čak nech im platia. Nie, že 10 eur, nech im platia miliardu. To je stále nič oproti tomu, čo tí utečenci stoja v Nemecku takom. Lebo tam sú náklady na utečencov 50 miliard za minulý a tento rok 50. No, 50. 50. A čo? To je trochu veľa. Ale dobre. Neviem, keď to hovoríte vy, ja sa opieram o čísla, ktoré renomovaný ekonomia vyrátali v Nemecku. Dobre, mne sa to zdá priveľa. Za dva roky 50 miliard. No veď to je to strašné. Tak keby som tu mal teraz nejaký papier, tak by som to, alebo nejaký počítač, tak by som to vyhľadal. Ale tuším, vám to linknem. Tuším, je to v jednotkách miliard, ale no, dobre. To sa milíte, to ja vám rýchlo vygooglím. Ale každopádne, viete, čo je v ja viem dobre s číslami, nebojte. Prenajací pôdu od Tuniska, postaviť tam po dohode s Tuniskom tábor a všetci, ktorí prídu do Talianska, obratom naspäť do Tuniska, tam môžu požiadať o azyl. Toto keď sa začne diať, tak žiadnych 100 tisíc tu do mesiaca nebude. Brutálne to klesne, rapidne. Dobre, pán Sulík, toto dokončíme na budúce, keď prídete, utiekol nám čas. Tak už sme skončili úplne? Už sme skončili, fakt. Takže ja vám ďakujem, že ste prišli. Vážení a milí diváci, toto bol Richard Sulík, predseda Slobody a Solidarity, europoslanec a v tejto chvíli už musím končiť. Lúčim sa a prajem vám príjemný zvyšok dňa.